Rozprávaj iba tie kosy? Čo mám rozprávať? Hoci čo. Hoci čo mám rozprávať teraz hneď, napríklad. Že si hladný a zjedol by si to. Hej, som hladný, zjedol by som aj tento muffin, tieto oriešky, tento muffin, tam tie donaty a čo to sú. Tie škótske oriešky, škótske tyčinky, ktoré sú škótske a nie britské. Tento čaj, ktorý tu vlastne nie je čaj, je to prázdna šálka, ale zvaríme sa, že to chutí dobre. Ale veľmi ste mali. Už máme nastavený. Pán Temnot je pripravený. Lord of the Darkness. Nie, ale že to pivko nie je to dobro. Čaj. Ale, môžem? No to pokazil. Všetci pozor. Počkaj, dajme oriešky. Kolem ti stôl za chvíľku. No, aj s oreškami. Nepíť ten čaj. Môžeme. Ó, Sir Patrick, zdravím vás. Dobrá odpoložná. Čo mám povedať? Boom. Počkaj. A vítame vás pri sledovaní Assassin's Creed Mega Unboxing. Syndicate. Ja som čakal Syndicate. A ja som čakal... Dobre.